A vráťme sa opäť na priemyslovku, v ktorej sa tentokrát súťažilo. Zápolenie to nebolo športové, ale mladí študenti nám predviedli svoje zručnosti. Aj o tom sú takéto akcie. Šikovnosť stredoškolákov na strednej priemyselnej škole preverila súťaž zameraná na technické zručnosti. No a my sme pritom nechýbali. Priemyslovka organizuje toto podujatie v spolupráci so školskou komisiou Nového Mesta nad Váhom a pozývajú žiakov základných škôl, aby si vyskúšali zručnosti v technickom odbore. Harmonogram súťaže je rozdelený do troch etáp alebo do troch skupín. V tomto momente sa nachádzame v dielňach praktického vyučovania, kde vidíme za nami skupinku žiakov, ktorí pracujú na technický výkres a oni na základe toho technického výkresu musia urobiť určitý výrobok. Ďalšia skupina žiakov je v dielňach elektrotechnického zamerania a tam zase musia pospájať jeden taký klasický jednoduchý plosný spoj, kde teda výsledkom celej ich tvorivej práce bude nejaká blikačka, ktorá teda bude svietiť. A máme tu potom tretiu skupinu žiakov a to sú žiaci, ktorí dostali zase úlohy za počítačmi alebo teda informatiku a tí musia spracovať určitý text a niečo vytvoriť, nejaké obrázky spracovať. V minulosti sa na základných školách absolvovala technická výchova, ktorá dnes už nie je súčasťou výuky. Všeobecne môžeme skonštatovať, že kedysi tí žiaci, keďže to technické vyučovanie na základných školách bolo vo väčšej miere, potom žiaľ niekto prišiel s múdrou myšlienkou, že nepotrebujeme mať deti na základných školách vzdelávať technickým vyučovaniam alebo schopnostiam, čiže prakticky tie dielne sa zrušili. Dnes som rád, že konečne zase to ľudia pochopili a zase sa toto technické vzdelanie vracia na základné školy a pevne verím, že budúcnosť ukáže, že to bolo dobré rozhodnutie. Súťaž podporujú sponzorské firmy, ktoré sa podieľajú na oceňovaní víťazov. Radovan Masár, Televízia Pohoda.